A už je to dole, jak sme nenašli žiadnu zver. Máš pravdu, už bychom něco měli najít. Aspoň nejakú ríšku, alebo proste nejakého vlka. Alebo možno veveričku, alebo jelenia. Nebo zajíce, to by taky stačilo, nemyslíš? No, zajace to by bolo dobre. A pôjdeme. Tak, Počkaj, ja ťa zdvinem, poď sem. Tak, poď, tak. Dobre. Tak. Niekde by tu mal byť asi niekde pramienok, kde by sme sa mohli napiť. No tak snad, já mám už strašnou žízeň. A tam je, nevidíš? Vidíš? Jo, něco vidím. Poďme tam. Něco vidím, pojď. Počkaj, naberem si. Tak, výborne. Ináč som sa ťa nespýtal, jak sa voláš. Já se jmenuji Lorax. Po jednom Lorax? Ano, po jednom bohově. Aha, ja som počul, že keď sa nejaký človek volá po bohovi aj narodený presne ten deň, kedy sa oslavuje narodenie toho boha, takže budeš mať celý život šťastie. No tak jako je to možné, no, ale zatím nemám štěstí. Aha, asi sa vôbec narodil v ten deň? No, já přesně nevím. Já jsem se narodil v přírodě, moje matka zemřela hned potom po porodu. Aha, aj mi ľúto. Ale dobře. No môj, asi už pôjdeme. Asi jo. Kým zatmie. Když tak vychovávali mě jenom vlci, takže tak. Aha. Kto ťa tak nazval potom? Keď nie vlci. Tak matka mě takhle pojmenovala, ale dozvěděl jsem se to až jak jsem přišel do města. Aha, tak možno tě tak tam nazvali. Je teda. Je to možné, no. No, je to možné. Tak. Ale nie, už sa začína stmievať. Aha. Už zapadá slnko. Škoda. Ale opatrne! Si v poho? Ja som v pohode, našťastie som si nič nezlomil. Možno. Dobře. Hej, ale dobre, som spadol presne, kde je táborisko. Tak To máme šťastie. Ano, máme, tak se tu utaboříme. Dobre, dám si tu na ešte spacák. Musím sa pozrieť, že som si nezlomil. Pozriem sa, či som si niečo nezlomil. Som si zlomil palec na nohe. Jau. Si v pohodě? Ja som v pohode, len palec na nohe. Máš niečo, čím by sme mohli zapáliť, lebo ja som si zase zabudol. Asi ne, nemám. Tak asi budeme muset najít nějaké křesadla nebo něco. Presne, mali by sme niečo nájsť, aspoň alebo dve kremene nejaké, tak skús niečo niekde týmto smerom niečo nájsť. Ano, dobře. Dobre, stretneme sa tu. Ano, zatím čau. Dúfam, že niečo nájdem, čím by som mohol zapáliť ten táborak. Jaskyňa. Sú tam nejaké kosti a krv. Dúfam, že tam nájdem nejakú zver. Dúfam, že len jedného vlka, lebo svorka vlka alebo medveď to by som nedokázal proste. Čo to je? Stoj na mieste! Stoj! Neutekaj! Kam zmizol? Stratil sa vo vode. Len dúfam, že bol len jediný. A nezautočí na nás v noci. Lebo je veľmi blízko. No do jaskyne sa mi dvakrát nechce. OK. Asi by som mal niečo zohnať. Nejaké drevo, alebo aspoň niečo, čím by som zapálil ten oheň. Našiel som nejaké drevo a nejaké pališky, len nič som nenašiel, čím by som mohol zapáliť. Len dúfam, že Lorax má. Čau Lorax. Čau, máš něco? Len nejaké drevo a paličky, a ty? No, já mám možná něco na zapálení, nějaké křesadlo. Super. Tak hneď teraz zapal, bo už je mi zima. Dobře. Aha, super. Dobre, už sa konečne môžem aspoň zohriať. Máš nějaké jídlo? Počkaj, sa pozriem. Mám posledný chleba, chceš?
tak jako, jestli mi ho dáš? Tak ako môžem ti ho dať, tu máš. Děkuju. Nemáš zač. Mám strašný hlad. Ináč, čo sa ti stalo počas cesty, keď si našiel ten zapalovač? Či čo to je? Nic, možná jsem našel jenom nějakého válečníka, ale ten byl mrtvý nějak. Tak to možno zabili tie príšery u jazera, lebo ja som našiel jazero a tam proste, neviem čo to bolo, možno to bol utopenec alebo proste nejaká morská príšera, ale som ho nezabil, skočil do vody. Aha. Je to zajímavé, no. No aby na nás nezautočil. Aha, tak asi půjdem spát, co myslíš? Asi, hej. Ja som už unavený na hliadku. Jo, dobře, tak. Tak dobrou. Dobrú. Dobré ráno, Lorax. Lorax? Kde si? Počkať, on tu má svoje jedlo. A však on vždycky zje, však ani omrvinku tu nenechá. Len dúfam, že ho tí utopenci neuniesli. Musím ísť rýchlo pre ňoho. Asi možno fakt zobrali tí utopenci. Hlavne opatrne. No? Zase ty! Tak. Že čo trafím? Netrafil som ho. Ten utopenec, ten trošku dal zabrať. Tam je Lorax. Lorax! Čo to robíš? Poď sem! Dobre, už je mŕtvy. Počkaj, zasvietím tu. Tak. Lorax! Lorax! Zobuď sa! Zobuď sa! Co se stalo? Co? Rýchlo musíme ísť preč. Utopenci ťa asi uniesli. No. Fuj, toto si... No nie, asi, ale 100%. Pojď, rychle ven, radši. Zoberiem tu fakt, zoberiem... To poďme. Rýchlo. Dali do mě nějaké svinstvo. V nedalekej dedine alebo v meste sa pôjdeme ošetriť. Dobre. Dobre, že ťa nezožrali tie príšery. Tu je! Ďalší! Ten bol ešte zranený. Poďme rýchlo preč, než prídu ďalší. Poď. Jo, Si v poriadku? Nič sa ti nestalo? jo, jsem v pohodě. Že či toto, čo na teba hodil, či čo to hovoríš, ten slista, že či ťa to neotravilo, alebo niečo také. Já ani nevím, co to bylo, já jsem byl bezvědomý docela, takže jsem vůbec nic neviděl, viděl jsem rozmazané fleky. Aha, dobre teda. A musíme rýchlo nájsť nejakého felčiara, aby nás ošetril. No, tak jo, Alebo doktora. no. Hlavně já to potřebuju, tyjo. No hlavne. Ja zase mám zlomený ten palec na nohe, čiže by som si ešte tak veľa nemal sťažovať, ale hlavne ty... Kone nejaké! A zajac! Stoj! Počkej, vidíš toho zajaca? Jo. A je pri tom koňovi. Daj pozor, netref koně. Jo! Dobrá muška. Pojď, běž. OK. Opúkoj najprv tie kone. Aby sa nezbesneli. Tak. Nič iné, len kosť a koža. Možno sa na niečo nám to hodí. Vidno, že si sa skamarátil s koňom. Trochu jo. Já se asi na něho naskočím, protože mě strašně něco bolí. OK. Vidno, že máš aj lano, tak to lano mi daj, ako? Zadni si, tak. Dobre, sadni. No, kľud. Počkaj, ja ho držím, dobre. Poď. Hej, vidíš ten tábor? No tak to nejde přehlednout, že jo? Kľud. OK. Ani sme si toho táboru nevšimli, poďme. No tak. Snad se tam něco nebude skrývat něco zlého. No, to aj dúfam. Ešte tu naše priviažem, lebo aby sa nám ešte ten kôň viac nesplašil. OK. Asi sa tu nejaký masaker odohral v tomto tábore. Nejaké
zlatiaky. Skúsim to celé preskúmať, že či nenájdeme nejaké sedlo, že by sa na tom koňovi dalo lepšie jazdiť. Tak čo, je to lepšie či horšie? A tak je to trošku lepší, no, ale nevím, no. Počúvaj, našiel som sedlo, tak nasadíme to na koňa, ako? Dobre, tak... Tak, už to je na koňovi, super. Nasadni na ňo, tak, dobre. A našiel som nejaké peniaze, takže možno sa nám na niečo hodia. Tak zoberiem toto lano. O, tak to až tak veľmi dobre nedržal, poďme. A zvláštne, že sa ten kôň zľakol. To bude asi nejaký bojový kôň. Asi jo, dobře. Ale ten druhý, že sa zľakol, možno kvôli tomu, že som s tým, že ten šip prisvišťal. Víš to, čo ja? No, to vypadá jak nějaké bojiště, nebo co to. No hej, bojište. Tak Tá radšej by sme mali ísť, poďme radšej po rieke, než tu nejakí nemrtví prídu. OK, tak radši rychle. OK, poďme. Někam do vesnice, musíme najít nějakou vesnici. Hej, po rieke vždycky si je nejaká dedina. No dúfam, že nájdeme niekde felčiara, ktorý by ťa mohol nás ako ošetriť. Víš to, čo ja? Tam je dedina. Hele, jo, fakt že jo, tam je nějaká A vyzerá to, že aj ten kôň, čo tu nám zdrhol vtedy. Poďme rýchlo, možno tam nájdeme niekoho, kto by nás ošetril. Majú tu nám pekne to tu nám vyzerá. Majú tu aj nejakého stražníka. Kováreň. Mám chuť niečo kúpiť nejakú zbraň, ale asi kovač tu ešte nie je. Dobrý deň. Hej, stane. Asi skúsime sa spýtať stajníka. Dobrý deň. Dobrý den. Co pak jste si říci? Je tu nejaký felčiar alebo nejaký lekár, ktorý by nás tu ošetril? Lékař to nevím, ale felčar určitě. A kde je teraz? Momentálně nevím, já jsem tady taky, jestli starám jenom o své stáje, takže neznám tu vesnici pořádně a taky jsem sem přijel před nějakou dobu. Zkuste se zeptat třeba tamhle toho, co má toho psa, by mohli vědět víc. Dobre. Tak sa pôjdeme spýtať toho stražníka, že či nie je tu nejaký felčiar. Dobrý deň. Neprodávám hnůj. Nie je tu nejaký felčiar? Ne, není, omlouvám se, nedávno odešel na vojnu a ještě se nevrátil. Místo něj je tu bylinkářka, kterou najdete tamhle. Aha, dobre, tak sa... Ďakujeme. Není zač. Dobrý deň. Dobrý den. Mohli by sme... Potrebujeme, aby ste nás ošetrili. Ja mám zlomený palec a zase on je... zo slizu utopenca je popeptaný. Ano, pojďte za mnou. Dobre. Nechaj tu na konia. Ďakujeme. Tak. Mohli by sme si u toho staníka kúpiť nejakého konia, aby sme rýchlejšie dostali do mesta, lebo ja mám momentálne 6 zlatiakov, lebo jeden som dal tu na bylinkárke. Tak by sme možno mohli si kúpiť jedného. Dobře, tak já to. Dobre, poďme. Tu nám má niekto figurínu na bojovanie. To tu predtým nebolo. Nevadí. Ne, koně se nedají podojit. Táhněte, paní Matildo. Dobre. Dobrý deň. Dobrý den, co pak potřebujete? Jestli tady Mohli by sme si kúpiť jedného konia? No, samozřejmě, kolik už se vymáte? 6 zlatých. No, takže za 4. Jakého chcete? Mám tady 2 a osla. A jeden Tak jedného som len potreboval. Napríklad toho frekatého. Tak si pro něj běžte, tady máte lano, jestli nemáte. Dobre. A vezměte si sedlo? Sedlo? Počkejte, bude tady. Tak poď. Tak, tady ďakujeme máte to za tie... sedlo. Jo, Super. zlatý potřebuju. Máte. Díky. A mohol by som sa spýtať, že kde by sme sa mohli ubytovať? Zeptejte se strážníka, protože já spím tady na seně, jelikož nechci mít nic společného s těma otravnýma vesničanama. Fuj. Dobre, teda tak my teda ideme. Okay. Mějte se. Dovidenia.
ideme sa spýtať stražníka. Taký hodnej pejsek. O, dobrý večer. Ano, co potřebujete? Mohli by sme sa spýtať, že kde by sme sa mohli ubytovať. Tak ubytovat se, pokud máte nějaký spacáky, tak tamhle ve stodole, anebo tady v kovárně se můžete ubytovat. Aha, Na vás. OK, teda tak asi pôjdeme možno do stodoly, lebo asi kováč nás asi tak nepríjme tu na. OK, teda ďakujeme, dovidenia. Není zač. Tak ja tu na... Konečne máme nejaké miesto, kde by sme sa mohli vyspať. Sice to je v stodole, ale máme tu na nejaké seno, kde by sme aspoň sa mohli niekde aspoň zohrieť. A máme kone, takže zajtra pôjdeme do mesta. A máš hlad? Já mám, myslím, že 2 mrkve. Asi. Hej, ja mám ešte, nie, ja mám ešte toto od teba, ten chleba, čo si dojedol. Jo? Ja si dám ten... Dám na půl. Dobre, tak... Počkaj, tak, tu máš. Jo, Musím... O, ďakujem, tak... Tak. O, čo to bolo? Počul si to? Jo, slyšel jsem nějaký křik. Pojď rychlo. Křik. Jo. Šlo to slyšet ze zadu, tyjo, tak rychle. Áno. To je krev. Ale kde je telo? Ak vôbec tu bolo nejaké telo. Děje se tu něco velmi divného. Poďme Ale dneska nie. rýchlo povedať stražníkovi, že čo sa tu stalo.